Televízia Joj. Aj Robo Jakab si uvedomuje, že naša planéta potrebuje pomoc. Teraz sa dozviete, ako prispieva práve on k lepšiemu životnému prostrediu. Robo Jakab v domácnosti rozmýšľa základne ekologicky. To znamená... plasty, papier a ešte teraz plienky použité. Na otázku, či používajú ekoplienky doma... myslím, že máme aj, ale toto vyberá Anička. Je aj veľmi rád, že konečne... už viem prebalovať, už to dokonca viem urobiť aj tak, že malá neplače občas. A to samo od seba je veľký otcovský výkon. Teraz, keď majú malú Agnes, dostávajú doma veľa šiat. A je to úplne super. Sú to veci od našich kamarátov, ktoré už boli použité, ktoré budeme používať chvíľu a posunieme ho ďalej a nemusíme kupovať nové. Priznal, že nie je veľmi šikovný vyrobiť nejaké ekohračky pre malú. Ale toto si nechám poradiť, keď hovorí, že z tých krabíc, ktoré nakupuješ, tak potom budem vyrábať nejaké hrady, tak asi budem, no len nakoľko má ešte mesiac, ešte sa ani neplazí, takže ten hrad by bol ešte na nič, on by tam ešte stál nejaký čas zbytočne. Budeme ti držať palce, Robo, že jednoho dňa niečo pekne vyrobíš pre malú Agnes a my sa určite prídeme pozrieť. Tomáš Puskaler, Televízia Joj. Od nás to bolo všetko, showbizové témy tu budú aj zajtra.